rybolov na Liptove, krádež alebo strata dokladov, alkohol v cukrovinkách, outdoorové aktivity, úspech MHK 32B mužstva. Milí diváci, opäť vás vítam pri televíznych obrazovkách. Aj tento týždeň vám ponúkame pohľad do diania v našom meste. Začínajú sa Liptovské noviny, prajem vám príjemné sledovanie. Rybolov na Liptove je rozšírený a obľúbený medzi všetkými vekovými kategóriami. My sme navštívili rybárov na výročnej schôdzi, aby sme sa opýtali, ako sa stať členom a čo to obnáša. Miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu každoročne usporiadava výročnú schôdzu. My sme rybárov navštívili a spýtali sme sa, ako sa stať členom. Chcem sa stať členom Slovenského rybárskeho zväzu. Navštívim konkrétne tu v Liptovskom Mikuláši ulicu Andrea Kmeťa 7. Informujem sa u pracovníka, ktorý je tam každú stredu, vydáva povolenky. Tento pracovník mi dá tlačivo, túto prihlášku vypíše. Stanovíme termín, ten je vždycky začiatkom roka, prvý týždeň v roku alebo druhý, kde ich všetkých zvoláme. Je školenie, určí sa termín, kedy sa prevedie také skúšky zo znalostí. Keď urobí tento test, je pripravený nový člen Slovenského rybárskeho zväzu. Rybárom potom z ich členstva nevyplývajú len benefity, ale aj povinnosti. Čo sa týka výhod, respektíve nejakých povinností našich členov, tak výhodou je nesporne účasť v Slovenskom rybárskom zväze, možnosť loviť ryby. To je vlastne z titulu záujmu každého individuálne. A čo sa týka tých povinností, tak každý člen si musí odpracovať nejaké brigadnícke hodiny a dodržiavať samozrejme zákony Slovenskej republiky, čo sa týka lovu ryb. A čo v prípade, že sa člen zväzu nedostaví na členskú schôdzu? Ak sa nezúčastní členskej schôdze, tak musí v danom roku odpracovať dve brigády po 5 hodín. Miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu aktuálne eviduje takmer 1000 rybárov. A čo by správnemu rybárovi podľa vás nemalo nikdy chýbať? No asi dobrú udicu a povolenie na chytanie rýb. No udicu, poriadnu, navnadu na ryby a vytrvalosť podľa mňa. No asi náradie, nie? A pevnú voľu. Správny rybár musí mať predovšetkým trpezlivosť. Možno sa o rok k trpezlivým rybárom pridáte aj vy. Pre televíziu Liptov Zuzana Mikušová. Prvé pravidlo pri krádeži alebo strate dokladov znie: okamžite túto situáciu nahláste na polícii. Viac už v nasledujúcich minútach. Málo čo dokáže pokaziť deň tak, ako keď človek musí zbytočne obiehať úrady a ešte za to aj platiť. Hovoríme o strate osobných dokladov. Stačí totiž malá chvíľa nepozornosti a taška či kabelka sú fuč. Stratu dokladov je dôležité nahlásiť na príslušný úrad. Z praktického hľadiska začneme vybavovať občiansky preukaz ako prvý, nakoľko ho budeme potrebovať pri vybavovaní ostatných dokladov. V prípade straty alebo odcudzenia dokladov je občan povinný bezodkladne oznámiť túto skutočnosť orgánu, ktorý uvedený doklad vydal, prípadne takúto skutočnosť oznámiť na ktoromkoľvek útvare policajného zboru. Zabráni sa tak zneužitiu dokladu a aj osobných údajov, ktoré sú v ňom uvedené. Pri strate platobnej karty je nevyhnutné čo najrýchlejšie túto udalosť ohlásiť banke, ktorá kartu vydala. Všeobecne platí, že pri strate platobnej karty je nevyhnutné bezodkladne telefonicky kontaktovať banku, ktorá vám platobnú kartu vydala. Len včasným oznámením straty platobnej karty a požiadaním o jej blokáciu zabránite možnému zneužitiu platobnej karty. Ku zneužitiu platobnej karty totižto najčastejšie dochádza behom prvých pár minút po získaní platobnej karty. Preto odporúčame uložiť si telefónne číslo vašej banky do mobilného telefónu. Vaše kroky musia smerovať aj do vašej zdravotnej poisťovne. Nahlásiť stratu alebo krádež môžete na ktoromkoľvek kontaktnom mieste, osobne, telefonicky alebo online. Následne je potrebné podať si žiadosť o nový preukaz. Môžete tak urobiť na pobočke, cez web alebo po novom aj cez mobilnú aplikáciu Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Poisťovňa vám následne, najneskôr do 30 dní, bezplatne vyhotoví a na vašu adresu doručí nový preukaz.
Samozrejme, ak potrebujete preukaz skôr, odporúčame vám navštíviť pobočku, kde vám na počkanie vyrobia dočasný papierový tzv. Náhradný certifikát. Ten má ale plnú platnosť ako klasická plastová kartička. Čo treba robiť, ak medzi stratenými dokladmi bol aj váš vodičský preukaz? Môžete viesť motorové vozidlo bez takéhoto dokladu? Treba zájsť na obvodné oddelenie polície a nahlásiť túto stratu. Samozrejme, že zákon, ktorý hovorí o tom, kedy vodič môže viesť motorové vozidlo, tak hovorí o tom, že pri sebe má mať platné doklady pre vedenie predpísaného druhu motorového vozidla. To znamená, na tom obvodnom oddelení vám dajú taký papierik o strate a to vás oprávňuje viesť motorové vozidlo. Samozrejme, že pri tej kontrole dopravný inšpektorát má tu možnosť cez software si overiť pri zastavení motorového vozidla, či ten vodič vlastní, áno, nie že či má pri sebe, ale či vlastní takéto predpísané doklady pre daný druh vedenia motorového vozidla. Základné pravidlo prevencie znie: noste doklady mimo peňaženky a poriadne si ich strážte. Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky na svojej internetovej stránke má pre verejnosť aj elektronickú databázu odsudzených a stratených dokladov. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková. Možno by ste si mysleli, že nafúkať môžete len z alkoholu, prípadne z nejakých ťažkých liekov. Nasledujúca reportáž vás vyvedie z omylu. Človek by si myslel, že nafúka len z alkoholu alebo ťažkých liekov. Ale to je omyl. Najviac rizikové sú cukrovinky s alkoholovou náplňou, ale nafúkať môžete napríklad aj z ústnej vody. Je potrebné sledovať zloženie v cukrovinkách. Môže sa tam nachádzať buď aroma alkoholová, alebo reálny alkohol. Ďalšia vec, ktorú treba brať do úvahy, je tá, že každý sme iný, máme rôzny metabolizmus. To znamená, že ak má niekto viacej tuku, tak ten sa opije z alkoholu akoby skôr, alebo nadýcha oveľa viacej ako ten štíhly človek, z toho dôvodu, že tým, že má veľa tuku, tak v jeho tkanivách sa ten alkohol rozmiestňuje pomalšie a nedokáže ho zmetabolizovať tak rýchlo. Ak vás zastavia policajti a vyzvú k dýchovej skúške, ešte predtým vás poučia. Samozrejme sa ho opýta, vyzve ho, preverí, či v posledných 15 minútach vodič nejedol, nepil nejaké potraviny, ktoré by mohli túto dýchovú skúšku ovplyvniť. A čo v prípade, že sme také potraviny požili a oznámime to policajtom? Policajt počká zvyčajne 15 minút a následne je vykonaná dýchová skúška. My sme jeden takýto pokus urobili. Použili sme k nemu známy a obľúbený keksík. Dýchová skúška pred zjedením ukázala nulové hodnoty. Hneď po skonzumovaní tejto cukrovinky sme dýchovú skúšku zopakovali. Hodnota 0,14 predstavovala skoro 0,3 promile alkoholu. Po 10 minútach sme skúšku zopakovali. Výsledky boli opäť nulové, žiadny alkohol. A čo vy, liptáci, aké máte skúsenosti? Že by som si až tak dával pozor, myslím, že nie, ale akýkoľvek alkohol nepatrí, že jo, za volant. Nejem také cukrovinky, ale nedávam si pozor. Dávam si pozor, áno. Bezpečnosť v cestnej premávke je prvoradá a preto vždy dobre zvážte, čo pred jazdou jete alebo pijete. Jedno staré porekadlo hovorí: dvakrát meraj a raz strihaj. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Práve teraz je ten najlepší čas na to, aby človek vybehol von, začal s outdoorovými aktivitami a užíval si hrejivé slnečné lúče a zobúdzajúcu sa prírodu. Kde si zacvičiť? Aj o tom v nasledujúcich minútach. Nové hojdačky, hrazdy, kolotoče, domčeky aj vláčiky môžete so svojimi ratolestiami využiť v Beniciach, v Demenovej, v Palúcke, v Liptovskej Ondrašovej, na Podbrezinách či v krásnom prírodnom prostredí na Háji. Teším sa, že potom, ako sme získali do majetku mesta toto ihrisko Liptovskej Ondrašovej, že sa krok po kroku zasa zaplňajú aj takýmito zariadeniami, ako je toto workoutové ihrisko. Takže športovisko v Ondrašovej sa rozvíja a buduje. Teší ma, že je to vlastne výsledok jedného z projektov participatívneho rozpočtu, do ktorého mesto už tretí rok vkladá nemalé prostriedky a je to aj výsledok iniciatívy ľudí z Ondrašovej, predovšetkým aj podporené pánom poslancom Ľubkom Triznom. Aj takýmto spôsobom sa spoločnými silami zatraktívňujú priestory mesta Liptovský Mikuláš. Som nesmierne rád, že tento projekt padol na úrodnú pôdu. Toto outdoorové ihrisko dokáže využiť široká verejnosť.
či sú to už deti, dospelí, aj seniori, ako sa povie, v zdravom tele zdravý duch. Takže detičky sa môžu na ihrisku aj zahrať na detských prvkoch. Je tam domček so šmykačkou, hojdačka. A popri tom ich rodičia a prípadne starí rodičia môžu využiť toto outdoorové ihrisko a zacvičiť si. S kamerou sme sa boli pozrieť aj v Palúcke. Okrem zrekonštruovaného chodníka môžu rodiny navštevovať aj detské ihrisko. Ja som veľmi rád, že vďaka participatívnemu rozpočtu sa v mestskej časti Palúcka podarilo renovovať, obnoviť detské ihrisko, ktoré sa nachádza v takej rušnej štvrti medzi bytovkami. Ja veľmi vítam tento krok vedenia mesta, ktoré sa rozhodlo a dalo takto možnosť aj občanom a ľuďom zapojiť sa do tvorby vecí verejných a takýmto krokom zveladiť svoje mestskej časti a svoje lokality, kde žijú, bývajú a trávia voľný čas. Dôležité je nesedieť doma. Zmena prostredia nás motivuje a odburáva stres. Pri cvičení vonku môžete v skutočnosti spaľovať viac kalórií a dať telu dávku vitamínu D úplne zadarmo. Pre televíziu Liptov, Silvia Pekarová. S našou kamerou sme sa pozreli aj na oslavy 73. výročia oslobodenia mesta Liptovský Mikuláš. Som rád, že Liptovský Mikuláš sa už po 26.663. krát zobudil do slobodného rána. Presne toľko dní, je to neuveriteľné, uplynulo od onoho 4. apríla 1945, keď bola ohlásená tu v meste Liptovský Mikuláš sloboda. Keď po ťažkej apokalypse, trvajúcej, začínajúcej desi v roku 1938 Mníchovskou zradou a potom všetkými tými následkami, keď po ťažkej niekoľkoročnej apokalypse a po ťažkých bojoch, ktoré sú zrejme viacerým nás známe, a zrodila sloboda. Svetový konflikt si vybral veľkú daň. Najrozsiahlejšie a najničivejšie vojenské ťaženie na našom kontinente prinieslo neuveriteľné utrpenie, strach, biedu a hlad. Zachvátilo prakticky celú planétu na takmer 6 rokov a vyžiadalo si 60 miliónov ľudských životov. Sme vďační slovenskej vláde a občanom za dôstojné uchovanie v pamäti spomienky na padlých červenoarmejcov, za starostlivosť o vojenské hroby, kde je pochovaných 63 517 hrdinov, ktorí položili svoje životy spolu s československými vojakmi za slobodu slovenskej zeme. 1945 bol pre občanov nášho mesta veľký sviatok. Jednotky Červenej armády, konkrétne časti 17. streleckého zboru a 1. československého armádneho zboru spoločne po 62 dňoch ťažkých bojov definitívne oslobodili Liptovský Mikuláš a blízke obce stredného Liptova od nacistických okupantov a ich prisluhovačov. Pietná spomienka bude pokračovať na vojenskom cintoríne na háji Vysovo. Ďakujem.
Oplotenie okolo kultúrneho domu v Demenovej bolo v katastrofálnom havarijnom stave a navyše sa nachádza na hlavnom prístupe do Demenovskej doliny, čo bolo veľmi vnímané nielen domácimi občanmi, ale aj turistami a návštevníkmi kultúrneho centra Demenovskej doliny. Nové plotové výplne a brány medzi stĺpikami budú vyrobené z kovových profilov. V Demenovej sme sa pustili do rekonštrukcie oplotenia kultúrneho domu, pretože bolo v katastrofálnom stave a bolo to tak napriek tomu, že už bolo viackrát opravované. Robíme tu jeho komplexnú opravu, vznikne nový plot z tvárnic so žuľovým sľadom a plot by sme chceli mať hotový približne do konca apríla. Rekonštrukcia oplotenia bude zrealizovaná na celkovej dĺžke 67 bežných metrov oplotenia. V rámci čo najväčšej úspory nákladov na rekonštrukciu oplotenia pri finalizácii prác budú do akcie zapojení aj pracovníci z úseku aktivačných prác verejnoprospešných služieb mesta Liptovský Mikuláš pod vedením vedúceho úseku. Splnomocnená veľvyslankyňa Českej republiky na Slovensku Lívia Klausová navštívila radnicu, kde sa stretla s primátorom a komunitou zastreženou Českým spolkem Liptov. Keď prídem na Liptov, do Liptovského Mikuláša, tak mám také pocity, ako že som omladla o 50 rokov, lebo tu som chodila na prázdniny ako dievča. Jej mama pochádzala z Bobrovca a aj preto tie krásne spomienky. Veľvyslankyni sme sa opýtali, ako sa dá zvládnuť takáto práca plus osobný život. Ale čo treba vždy mať pri zvládaní všetkých vecí je radosť. Ja mám šťastie, že mám radosť z ľudí okolo seba, ktorí okolo mňa sú, ktorí so mnou pracujú, rodinu. To je tiež veľmi dôležité. No a treba mať humor. Primátor mesta ocenil a uznal prínos českej komunity, ktorá sa podieľa na mnohých aktivitách a organizácií podujatí v našom meste. Zamestnanci hematológie v Mikulášskej nemocnici majú uľahčenú prácu. Primátor Ján Blcháč odovzdal do rúk primárky oddelenia symbolický šek. Za darované financie na oddelení zakúpili a inštalovali elektronického vrátnika. Hlavne v pohotovostnej službe, keď je budova uzavretá, tak keď nesú materiál z oddelení alebo zvonku pacienti, musia si zvoniť pred budovou na zvonček a my vlastne na tej kamere vidíme, kto prišiel, môžeme otvoriť. Nemusíme chodiť nikam inde, ale môžeme na diaľku otvoriť a vieme, kto nám ten materiál priniesol. Prístroj zlepší komunikáciu s prichádzajúcimi pacientmi a zásobovaním. Ja som veľmi vďačná mesto Liptovský Mikuláš pánovi primátorovi za tento dar, ktorý nám poskytol, lebo je to veľkou pomocou v našej práci. MHK 32 Liptovský Mikuláš B mužstvo dosiahlo v sezóne 2017-2018 skvelý úspech. Postúpili do semifinále play-off, v ktorom síce podľahli Humennému, ale aj napriek tomu štvrté konečné miesto je fantastické. Základná časť sa Liptákom vydarila najmä domáce zápasy, kde mali skoro 100% úspešnosť. Séria play-off bola tiež celkom vyrovnaná. Prvý zápas v Sanoku sa prehral. Mali sme dosť čo robiť so súperom, aby sme sériu otočili v nás prospech, ktorá sa vlastne podarila. Ďalej nasledoval Púchov, to bolo to isté. Tiež súper, ktorý mal ambície na postup do prvej ligy. Bohužiaľ pre nich sme im to my prekazili. Semifinálový súper Liptákov bolo silné mužstvo z východného Slovenska Humenné. To už je iný level, tam sú hráči, ktorí hrávali donedávna ešte extraligu, tak tým sme podľahli 2-0 v sérii. Ambície pred sezónou neboli vysoké a aj preto štvrté konečné miesto je obrovský úspech. Musím poďakovať naozaj všetkým chlapcom z Bečka, že mali k tomu taký prístup a hlavne dvom chlapcom, ktorí sa o to starali, a to je Jozef Pavlovič a Daniel Bacur, ktorí to mali všetko na starosti. Našemu Bečku ešte raz srdečne blahoželáme a želáme veľa úspechov aj v tej nasledujúcej sezóne. V stredu 4. apríla usporiadala základná škola s materskou školou Okoličianska pod záštitou mesta Liptovský Mikuláš už 15. ročník futbalového turnaja najmladších futbalistov základných škôl 3. a 4. ročníkov k oslobodeniu mesta Liptovský Mikuláš. Hralo sa podľa platných pravidiel malého futbalu hracím systémom 4+1. Víťazom turnaja sa stalo družstvo základnej školy Ľubeľa.
Milí diváci, Liptovské noviny, ktoré boli o vás, s vami, pre vás, vyčerpali svoj scenár. Ja sa s vami lúčim a prejem vám aj naďalej príjemné sledovanie. Dovidenia.